Spidey ma fakt udrel a ešte raz by si zrašil potvora. Kde je pak Egon? Podľa mňa sa bude rozprávať s nimi. Nazdar! Ako sa máte, bráchovia? Aha, vy ste babi, no? Neviem určiť pohlavie. Na deň plazov bude, viete kedy? Asi po výročiu, že? Asi 1.6.? Ne, to je výročie. No? OK. Paťko ma poslal, aby som cestoval po svete, ale ja som zostal tu a chystám veľké video s Anolísom, typujem na deň plazov. Plánujem si to ešte. Prečo si ma vystrašil, ty jedna hnusná pijavica? Veď mám dovolenku, mám cestovať po svete. Teraz prosím neprezrať to Paťkovi. Sľúbil som mu, že budem cestovať po svete a že budem chytať rôzne druhy ešte raz, že natočím o tom video. Vlastne som plaz a som maskot na deň plazov. A už vieš, kedy bude deň plazov? No predsa po výročiu, ale to ti povieme až po výročiu, čo je ďalší event po Vianociach. Aha, tak dajte like a odber tomuto channelu. A ja musím ísť do sveta, musím sa ísť zbaliť a natočiť video. Mám ťa a teraz ťa donesem Paťkovi. Nie, prosím. No fajn, bež.